No tak čaute ľudia, teraz je druhá časť toho môj strom, druhá časť, teda part 2. A teraz som trošku v takej nálade, je tu moja sestra, je tu neterou, jedna to vlastne má zaujímať. A teraz musím sa ponáhľať na motorke, lebo mám 3% a musíme rýchlo urobiť to, čo máme. Ideme hneď domov. Teraz ideme urobiť to, čo v parte 1. Len nám pribudne jedna vec. No, tú jednu vec vám ukážem na konci. Lebo to je tak trošku taká zaujímavejšia ako veci, ktoré vám budem ukazovať teraz. No takže máme tu zase vodu, ako môžete vidieť. Dáme to takto, bude sa to tak liať. No tu mám tú misku, neviem prečo. Ale pozrite, toto tam dám do toho. Dám toto. Neviem prečo tam mám malé držatko, keď ho tam nemám mať vôbec, ale dobre. Dám tam vodu, pár špiniek tam prebehne do toho sítka. Toto tie machy som vám ukazoval, sú ešte také. Ukážem vám jeden mach. Jeden mach je takýto. Chudák. Dáme ho do vody. Nech si tam trošku popláva. Tu mám skladisko na drevo. Ako môžete vidieť. Toto musím upratať trošku. Au. Nechcem nadávať predvalný vietor, lebo proste... Trošku to tam do rohu to tak poženiem. Toto drevo dáme sem. Počkajte, dáme to drevo. To drevo dáme... neviem kde, ale počkajte. Mám nápad. No, takže to drevo využijeme na to, aby sme tuto ten mach trošku vyšupali preč. A tu tekutinu, čo tam je? Nie presne tekutinu, ale viete čo mám? Musím sa ponáhľať, lebo mám 2%. Dobre, vidíte to. Ešte jednu dávku. Tak za 2 minúty bude môj tablet kaput. Bude mŕtvý, ale dobre. Už viete, už mám nový opis svojho kanálu, no tak si ich môžete prečítať. Tam mám tých 5 pravidiel. Môžete si ich prečítať. Zapamätajte si ich. Viete? Teraz som padol, no tak som vám zabudol ukázať, že tu sa zachytili také listy. Tí jedno to nezaujíma. To mňa nezaujíma. Teraz robíme to. Viete, ak sú tu tie machy? Naplníme to celé vodou. A teraz sa budeme hrať s jedným machom. S jedným. Uvidíme, že čo urobí. Hneď kaput. Je fakt ako nejaké. A pozrite, tá mačka. Počkajte. Ale bude to dobré, lebo... Neviem prečo, ale pozrite sa, tam je mačka. Vidíte? Dominik. No? A kde si? Tu! Čo robíš? Aha, mačka je na sluchu. Dobre, vidím. Prepačte, moja mama. Tam je mačka. A už koniec, lebo za chvíľu sa mi vybije tablet. Toto video musíme ešte... Tak zajtra sa tešte na part 3 a na part 4. No, takže...
Ahojte.